Vítajte, milí diváci. V tomto videu môžete vidieť elektrický obvod, v ktorom sú zapojené dve LED diódy rôzneho priemeru. Každá LED dióda má rôzny odpor. No a teraz môžete vidieť, že ak sú zapojené do série, sú k nim ešte pripojené ochranné rezistory, tak svietia takto. To znamená, že 10 mm a 8 mm červená LED dióda. Vidíme, že táto LED dióda menšia svieti silnejšie, väčšia svieti slabšie. Tento elektrický obvod má napájanie 4,5 V batériou. Červený vodič je kladný pol, čierny vodič je záporný pol. Ale z toho vyplýva pre vás, že LED diódy, ktoré majú približne podobný a blízky priemer, možno spájať. Najčastejšie je to do série, okrem toho možno paralelne. Ak paralelne, tak potom každá vetva má svoj vlastný rezistor, ale pri sériovom spájaní vidíme, že tá elektrická energia sa rozkladá podľa veľkosti odporu. To znamená, že táto LED dióda má menší elektrický odpor, preto svieti silnejšie. Táto LED dióda má väčší elektrický odpor, to znamená svieti slabšie. To znamená, že LED diódy rôzneho priemeru možno spájať v sériovom zapojení a vytvárajú tiež pomerne dosť pekné svetelné efekty. Takže toto tu je sériové spojenie 10 mm a 8 mm červenej LED diódy. Ďakujem za pozornosť.